Hotel, v ktorom sú ubytovaní naši hokejisti, ponúka dve reštaurácie, o ktorých menu sa postaral skvelý šéf-kuchár Marcel Ihnačák. Čo by odporučil vyskúšať našim reprezentantom? A ja konkrétne by som im odporučil ribeye steak. Ribeye steak pripravujeme na grille, je to vysoká roštenka argentínska a je na tom ešte položené také maslo s gorgonzolou, ktoré nám urobí takú šťavnatosť a trošku sa na to roztopí. Podávame to so žieruchou, to je taký vďačný steak, pretože sa človek z toho nájde, samozrejme je to 220 gramový steak, tak s jednoduchou prílohou asi myslím, že také mäso nikomu nezaškodí. Ivičko, usmievaj sa. Koľko takých dobrôt spotrebuje hokejista, by Marcel ako bývalý hokejista mohol vedieť? Veľa. Hokejisti jedia veľa. Bojím sa toho, že či vôbec budeme stíhať váriť pre nich, pretože moja predstava je taká, že každý správny hokejista okrem cháru by mal zjesť minimálne pol kila mesa, takže možno z jedného chára zje aj kilo mesa. Dúfam, že budeme mať dostatok tovaru pre tých našich hokejistov. A koľko tu máte kuchárov? A kuchárov v mojom týme je 18 kuchárov. Sú nejak špeciálne zaučení? Tak správny kuchár, problém bol dosť toho, že ja som všetkých kuchárov vyberal z kancelárie, to znamená, že som ich predtým nevidel variť, tak mám ich dosť, ale koľko ich nakoniec zostane po majstrovstvách, tak to uvidíme neskôr. Ale moje kritériá sú poriadok, rýchlosť a záujem hlavne. Tradične si budú môcť naši chlapci pochutiť aj na domácom chlebíku? Určite tradične si budú môcť pochutiť, pretože to je jeden z kritérií alebo základov v mojich reštauráciách alebo v reštauráciách, kde pracujem, aby bol ten chlebík domáci, pretože chlebík dostane každý host hneď po príchode, tak mal by byť chutný a chrumkavý pre každého. Keď si špeciálne niekto vypýta, čo ja viem, brinzové halušky, urobíte mu? Určite áno. Ja si myslím, že vôbec sa nebraníme takým nejakým požiadavkám, že halušky, ako som spomínal, dokonca ponúkame v druhej reštaurácii Opus. A brinzu máme k dispozícii, takže není problém proste urobiť halušky brinzové. Hej. A špeciálne si aj zisťoval, čo má ktorý hokejista rád? Zatiaľ ne, ale blíži sa čas, kedy sa o to budem zaujímať. Dneska prídu hokejisti na hotel, tak si myslím, že zajtra už keď sa trošku zoznamíme, tak sa budem snažiť zistiť, že kto čo má rád a prispôsobiť sa tak, aby boli spokojní, aby v podstate vyhrali a minimálne, aby skončili druhý. Vypýtaš si aj podpis od niekoho? Možno pre niekoho.